Vítam vás na poslednej výborovej schôdzi základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Pohorela a chcem medzi nami privítať pána Františka Dučáka, nášho jedného z posledných žijúcich partizánov, ktorý sa zúčastnil Slovenského národného povstania, a pri tejto slávnostnej príležitosti a v týchto slávnostných dňoch vianočných by som chcel poprosiť, aby nám trošku svojimi slovami priblížil jeho mladosť, jeho životnú púť, čiže školu, kde sa zamestnal, čo sa vyučil, a potom ďalšie jeho putovanie, akým spôsobom sa dostal do Slovenského národného povstania, čo ho presvedčilo, že vstúpil do radov, ako prebiehali jeho činnosť a jeho pobyt tie slavnostné roky 1944, kedy sa začalo Slovenské národné povstanie, a potom ďalej, ako celý ten priebeh postupoval a ďalšiu jeho životnú púť, manželstvo a ďalšie tieto roky, ktoré zdravý žije. A pri tejto príležitosti by som ešte chcel mu popriať. Zhodou okolností 3.12. mal aj narodeniny, 86 rokov, takže by som musel popriať a takým milým trošku spomienkou, aby si pamätal tento deň, že hodne zdravia, šťastia, nech sa v živote ešte darí, aj s manželkou, a ešte nech ste dlho medzi nami a takto spoločne, aby sme si tieto všetky udalosti pripomínali. Ďakujem. Nech sa páči. Aj za to ďakujem. No a poprosím vás potom, že by ste len trošky povedali. Od malička? No tak, samozrejme. Samozrejme. Pretože chceme to použiť aj pre deti. Tak. Za starej republiky som chodil do školy. Ale to bola taká škola, no, jak by som povedal, jak bežená. Lebo nebolo učiteľov len takých, jak sa hovorí, pozbieraných, lebo my sme, keď sme sa otrhli od Maďarov, tak my sme nemali žiadnych školách, tých ľudí školených. Tak museli prísť Česi prišli nás učiť. No, tak ktorí sa prispôsobili, čo boli jak Slováci, tak ktorí ešte sa im zaťahali tak po česky. No ale, čo chcem ku tomu dodať? To chcem povedať, že oni boli tiež obsadení Nemcami a mali školy. A my sme boli pod Maďarami, ale žiadne školy neboli. Takže my sme nás volali pastierami, lebo pastieri ešte zadržali slovo slovenské, jak sa povie. No, toľko by som povedal v škole. A za slovenského štátu už bolo inakšie. Keď sme išli do školy, tak nás učitelia štimovali a my sme kričali: Čechov domiechame do vody. Lebo už nemohli sa naši Slováci nikde umiestniť. Oni všetky obsadili, jak sa hovorí, štátne školy, no co to, robočí všetky štátne obsadili a Slováci sa nemohli dostať. Tak nás už učiteľia štimovali, keď sme išli na oslavy, to bolo 8. marca, výročie republiky slovenskej, tak sme kričali, amplióny sme mali a po dedine kričali sme: Čechov domiechame do vody. Nenávideli sme ich, prečo? Lebo už potom oni boli dočasne, ale už sa im potom nechcelo ísť stade, lebo mali dobré miesta. No ale čo spravili vtedy s nimi poriadok, no, že ich vydurili vtedy. No. Už keď za slovenského štátu sme sa organizovali, lebo sme nenávideli Nemcov, ani Maďarov sme nenávideli.
Tak my sme takí boli už zaangažovaní, tak by som povedal, aj politicky, aj sme sa angažovali, ako boli znovu, že sme už tých Nemcov vôbec nenávideli. Tak bolo to raz v nedeľu, presne si pamätám, 16. augusta. Prišli tu do dediny partizani. My sme boli, lebo my sme museli chodiť do kostola. My sme boli pochystaní do kostola. Tu sme na ulici stáli už do kostola, že pôjdeme, ale jak prišiel, jak sa hovorí, kýr, alebo také toto, že tu partizani, tak my sme hned sa zaangažovali, tí, čo sme boli tu na ulici a hývaj, že ideme ku nim. No a tento voz stal býva pred Židovkou, Maroška sa volala. No, tak ten voz stal pred Marošky a my sme sa už s ním dohovorili, všakže chceme ísť ako ku nemu. No ale bola nedeľa a to bolo také nepríjemné, tak sme išli sadať až pri mlyne, lebo nemali pochystané auto, tak tam nás zasedalo, tak nás išlo, jak si ja pamätám, vyše 10 nás išlo. Teraz presne mena neviem všetké, no. Ak si náhodou pamätáte, tak ktoré? Tak, ktoré, no, to čo išiel, Robert Brezňan išiel, Gruloš Jožo Mikolaj, Ciper, tak zhruba čo viem. No a ešte išla jedna žena s nami, ona bola vydatá za Čechom Čavderka. Prvé sme prišli do Helpy, tam boli tie nemecké deti. No nie deti, to už boli chlapi, jak sa povedali, ale takí poslabší. No, tak on, ten veliteľ, ozbrojil ich, všetky zbrane, čo mal, ozbrojil ich a dal im ultimátum, aby odišli, lebo tu nemajú čo robiť. Tu je nie Nemecko. A keď neposluchnú, takže pôjdu do vzduchu. No ale my sme potom išli ďalej a postupne sa pridávali Zavadka, Polomka, takže keď sme prišli do Brezna, už bolo plné auto. Tak potom museli dať z kasáren druhé auto, čo zbierali zase ďalej. Tak sme prišli až pod Jasecké hole. Tam, potom sme tam zišli, no ale ešte som zabudol to povedať. S nami išiel aj zajatec, Vogel sa volal, Nemec. Aj ten išiel s nami hore na hole, ho ťahali. Lebo on volal Nemcov, že tu partizane, tak ho prichytili pri telefóne a zobrali ho partizane a potom išiel s nami až na Jasecké hole. Na Jaseckých hoľach sme tam robili výcvik. Zoznamali sme sa so zbraniami, všetkými, čo existujú. A v noci sme kladli ohne, lebo v noci chodili púšťať nám jedenia aj zbranie zo Sovietskeho zväzu. No, skoro 2 týždne to tam sme boli a potom sa tady sme išli na Banskú Bystricu. Prišli sme oslobodiť Banskú Bystricu, no, podarilo sa to pekne, nebol nikto z našich ranených, tak potom sme prišli do kasáreň a v kasárniach nás všetkých priobliekali do armádneho toho obleku. No. A nás preoblekli a potom sme išli dolu do Podoliakov, na Zvolen a dolu až ku Zlatým Moravcom, až ku Topolčanom sme išli. Ale v Žarnovici, tam sme prepadli vlak, čo išiel na front.
Tam vtedy naši dvaja odpadli, no a Nemcov sme pozajímali, čo išli s vlakom, no, ktorí sa zdali, ktorí aj padli tam. A my sme potom zase išli ďalej. My sme išli ešte až do Topolčan. Topolčanky, čo ten hrad, čo je, no, čo takedy chodil prezident. No, tam sme tiež prepadli jednu hľadku Nemecku. V noci sme ju prepadli. No a jak nás spadli, tak sme prvé, jak sa stali ako vyplašení všetci, že sme ich prepadli v noci. No, ale potom ich pozajímali sme a odvlekli ich 9, ich už potom dali. No ale my sme dostali, jak sa hovorí, ohlas, že musíme ísť do Martina, že sa musíme stiahnuť do Martina, lebo tam je veľká presila, že pobohať s partizánmi tam. No, tak sme prišli do Martina a tam v kasárniach sme celú noc čakali na rozkazy, aké budeme robiť, čo budeme robiť. A ráno zavčasu sme išli horami na Prekopu a na Brudky. Zavčasu. Leže tam bola, tak by som povedal, to je veľká zrada. No, ja som robil pomocníka pri ľahkom gulovete. No. Takže ja som mal dosť čo nosiť, tieto pasy ku gulometu som mal nakladené, ale prečo? Ja som bol taký silnejší, tak len som dal ku tomu. No, tak vtedy som to videl, no, jak taký gulomet kosí, jak keď kosíš travu. Leže mi hovorí teraz, jak sme začali útočiť, ale teraz, keď sme postrelali, ale už aj utekať, lebo už Nemci dávali miny na nás. Mali taký presne zásahy na kilometre miesta, miny metali. No, tak sme prišli až do Vrúcok, do mesta. A Nemci boli pokvašení po strechách, strelali a jeden taký silný chlap, Rus, išiel, odrazu chlap spadol. Čo sa robí? Pozeráme, aha, a tento mi hovorí, pozri sa, deje, skade streľa. Tak sme sa stiahli dozadu, no a potom sme mu pomohli, aby išiel na druhý svet aj on. No, ale väčšinou ich bolo pokvačených po tomto. Tak, po budovách. No, ale sa nám to podarilo, lenže jedna vec bola zlá. Pristrečne pretrhli frontu našu a prišli až k nám na tánkach. Tak sme sa my museli stiahnuť. A nás kropili potom, jak sme sa stiahovali minami. Nemci. My sme sa museli stiahnuť, lebo tam tak husto kropili s tými minami, že nevedeli, kde máme uísť. No, že to bola hroza. No a s tým, ako sme sa stiahli heď stamtade, tak sme postupovali vnúka heď do, jak sa hovorí, ku Marčuvu a ďalej do tých holí. No, to bolo dosť dlhá doba, keď nás sústredili, no ale čo, to raz tam bola taká veľká presila, že to všetko tam už aj Martin obsadili, aj všetko. A my sme sa ani nevieme, ako dostali do zajatia. Že nás vezli nás do Žiliny, tam 4, čo nás zajali aj toho, čo spomínam, čo som bol pri ňom, ako gulovečík, pomocný. No. A tam nás zústredovali a na to ako transport, tam už bolo viacej tých zajacov našich
tak zústreďovali nás tam a takých vozov ako Prestige nás vezli do Nemecka. Tak nechcem to hovoriť, lebo je to nepríjemné, ale dosť viete. Ale môžete tak trošku spomenúť. Keď si v takom, lebo človek musí, jak sa hovorí, aj zachodovať, všetko. Potreby, hej, život. No, tak v tom vagóne tak sme si pomáhali, ako sa dalo. No. Ešte mali toto, ešte dobre, že tie obločky boli maličké, čo sme to vyhodili, ale vám to nesmrdilo. Keď sme prišli do Zajača, do Nemecka, tam taký veľký lager bol ako naša dedina, alebo ešte väčšia. A pamätáte si meno? Ktorý? Milberg. Milberg, veľký tábor bol. Tam boli Rusi, Taliani, Francúzi, Američani, no a chcem aj toto pripomenúť. No, my sme tam boli len do týždňa v tých, potom nás dali na robotu, ale toto chcem pripomenúť, že jak sa mali naši Američani dobrí, tí nešli na robotu, tí fotbal hrali. A docela mali takú hodnosť, že mali ešte aj prepustky, že mohli chodiť po meste. Tak, ale potom im, že zakázali, sme sa dozvedeli, lebo ženy prespávali nemecké. Takže oni mali život frajerský. Oni takto žili. Na veľké nohe. A na veľké nohe. A nás potom odčikovali na roboty a my sme stavali i, no, jak by som povedal, boli na stavbe. My sme robili štartovacú plochu na letisku, Faklenbergu, to si pamätám. No, tak my sme boli na tej robote tam u Faklenbergu a tú plochu, no a jak sa dalo, tak chlapi boli slabí, no. Sprvu padali pred mracami, lebo nevládali tie vecá, no tak aj dva, aj traja sme skladali z vlečky, keď prišiel, lebo trebalo cement skladať, no, miešať, mešačku, no tak sme sa už tak sústreďovali, že sme pomáhali si, no. Tak nebol taký zlý, ten vedúci tam, keď videl, že máme snahu, tak nerobil s nami veľké tieto, jak sa hovorí, ako druhí spomínajú, že ich byli nebo čo, ale tak videli, že my chceme robiť, ale nevládali sme tak robiť, ako by sa patrilo robiť. No, ku Vrecku sme išli aj 3, aj 4 ku cementu, nevládali sme. Lebo nás chovali ako by som povedal, jak zvieratá. Brkev a toto, kadejakú boldoni a čo ja viem, čo dávali tam. Tieto polievky kadejaké varili. No, a krumple to len 3, keď dali, to bolo veľa. A chleba kusok taký, čo ste sa prezreli bez neho. No, takže nás schovali tak, jak, aby sme len žili. Aby ste prežili. No, my sme boli tiež beťari, vieš. Oni Nemci majú toto hroble v poli. No a my sme už špekulovali, jak sa dostať do tých hrobov. No tak celú šichtu sme sa vyšorovali, náport sme sa volali. No. Tak už tam z tej hrobly, buď to bola brkev alebo krumple, tak už sme keď sme išli domov, tak sme išli ako tí grici, jak sa volajú. Tu zaviazali spodok a to. A už dobe na izbe, už keď boli zemiaky, tam boli kachličky tam na izbe, tam sme si uvarili a boli dobre suché, keď boli, kde bolo treba omasti. A keď sa nám nepodarilo krumple, tak brkev sme tak jedli. No, ale už aspoň žalúdok bol zaplnený. Oklamaný. No. Jak sme dokončili letisko, tak potom sme išli do jednej fabriky, kde sa robili gulie do Petrackov kanónov. A ja som bol pri jednom pase,
čo som prekladal z jedného pasu na druhý pres. No, tak neviem za koľko to sme to mohli byť, už presne neviem. No, mohlo to byť mesiac alebo viacej. Na jedno príde kontrola a tam boli aj ženy, čo plnili. A nás, však pre stavku, my sme boli takí mladí, všetko, tam my sme sa aj trošku okolo tých ženov Pokupovali sa na ne. Hej, pokupovali sme po nich. No, a čo prišlo, kontrola, lebo z fronty prišiel hlas, že gule padajú, ale nevybuchujú. Tak asi boli tam takí, čo nepošli. Šikovní, čo nedali všetko to, čo treba. Tam už nás tam spovedali, čo, ako, či nevieme, čo to, nič, tak nebudeme na svojich žalovať, ale to. Nevieme nič, my nič nevieme. My nevieme ani nemecké, ani nejako. No, či ich našli, nevieme. Či našli tých, čo? Zakontrolovali to. No. Ale prišlo naraz také lietadlo a robilo obkruh, fotilo asi. To my sme hneď vedeli, že to asi fotí. A Nemci naraz nás na druhý deň brali stamtade heď a sme sa opýtovali prečo. A potom sme sa po čase dozvedeli, že tú fabriku zbombardovali našisto. No a tak potom sme už posledne robili prekažky proti tanku. Tam kopali sme. No ale tak sa blížila fronta blízko už, že už nebolo treba ani prekažky. No sme prišli sme do kasárne, nás zústredili do kasárne a tam nás už chovali, jak sa hovorí, Američania. No, lebo oni tam boli Američania v tom pásme, kde by sme boli. A nás zústredili a neviem, či tam sme boli viac jak 2 mesiace sme tam boli, ale ani toľko možno nie. Potom nás odvážali, už ako časov slovenských, tak do Plzni a z Plzni do Plzni oni mali, lebo mali len Plzeň do Aj po Plzeň sa dostali. No a potom sme z Plzni nás prevažali na autách až do Prahy. A v Prahy bol pristavený transport. No, už ako pre zajacov. No, ale transport bol obsadený. Sami Maďari tam boli. Oni išli s Hitlerom až do Berlína. Ešte takú otázočku len. Bol tam s vami takto ešte z tej oblasti, tu z Orheronia, alebo či sám ste? Jak si pamätáte ešte? So mnou bol Matej Puťoš, no. A potom bol so mnou jeden z Macúcha, čo si pamätám. A ostatných nebolo, len tých traja, čo si pamätám. Z Orheronia. Hej, z Orheronia. Lebo čo boli s nami vtedy, tak sa mi zdá, že oni popadali nám všetci v tomto prekope. Lebo tam tu o nás byli Nemci. Jasne. Pri Martine. A koľko ste asi tam boli, koľko ste boli v tom zajatí? Asi tak, keď si zhruba dokopy. No, nie presne, to nemusí byť. No tak, až do vojny to bolo koncom novembra sme boli ako už v zajatí, no tam v Nemecku a už až koniec vojny, keď prišlo, vtedy nás už, že prišli do Prahy, ako spomínam, transport obsadený. No tak vtedy my sme si vyhoveli na tých Maďarov.
A my tu ešte chcete aj strieľať do nášho transportu, čo nás celý život obracate na nich. To sme boli... A do poslednej chvíli bojovali s Nemcami. No až do transportu sa trepali. No, tak, chlapi povyťahovali rebene a po nich. Teraz bol transport. Voľný. Teda prichodilo už, lebo stále, alebo čo. A kde sa podeli potom, neviem. No. Lebo to bolo skoro všetko obsadené. No ale nás tež bola hroba, prišlo nás veľa. No. A ešte to chcem spomenúť, jak nás krásne vítali, ale nepamätám si presne na Morave. Jak sa dozvedeli, že idú Slováci zo zajatia, tak ľudia z poľa utekali a ktorý čo mohol, slali mu chlieb, alebo čo mohol doniesť jedenia nám. No a docela ešte jedna tam hovorila, že ide aj halušky variť a my sme si srandy robili. Reku, 9 my ideme za chvíľu hed. No. Takí boli prajní, no to sa nedá povedať. Tí ľudia, tí by nám nevie, čo dali za to. No. Ale nám sa už ako si podarilo až do Bratislavy. Bratislava nás vítala tiež, dobre. Tam varili pre tých zajacov na polievke. No. A už potom každý deň mal smer zaišiel. No, tam my sme traja išli, Matúšan, ja aj Matejka, my sme išli už pešo až do Brezna. Lebo voľaky nefungovali až do Brezna. Jasné. No. A potom sa nás z Brezna starilo, jeden nás zobral z Polomčan na voz. Tak do Polomky a z Polomky pešo. Polomky pešo, no. To ste mali ako tak, už poviem, zdravotnú prechádzku. Zdravotnú prechádzku. Po tej kure koncentračnej. No a teraz, jak napíšeš, ak nemohľadá, čo sa ide robiť, no? Každý si hľadal robotu. No, môj otec bol butík taký, ja som sa chytil ku otcovi majstrovať. No, kým sme nejakú robotu našli. No, tak, nám sa podarilo nájsť robotu. Takú, jak sa hovorili, dočasnú, chodte, no, robiť. Byť to po lesom, alebo nie. A pozdejší sme sa s bratom chytili, otvorili sme si obchod v Brezne. No ale to už bolo, jak sa hovorí, pre nás nedobré, lebo o 2 roky už znarodňovali. No, tak my sme boli znarodení a zostala nám tam peniaze. Jeden Žid nás takto oklával, nemal nás znarodňovať, ale nás oklával, že dal peniaze, ale nás nedal peniaze. Nás oklával nás. No. Takže tamtade sme odišli už potom a zamestnal som sa pri stavebnom podniku Stavoindustria, bola v Bystrici. A v Bystrici som tam robil ako skladového účtovníka a tamtade ma dali potom, lebo robili letisko na Sľači, tam ma tam dali do skladu. A pridelili mi 2 farárov. Ja som mal farárov ešte pomocníkov. Čiže to boli Česi, títo faráre. No. No ale potom, ja neviem, ako sme sa potom rozišli, už neviem presne, či sa toto skončilo, alebo jak to už, potom nás odsúdili nazad do mesta, stamtade, a ja som potom našiel si robotu, lebo
začal sa stavať tunel v tomto Bujanove. No, tam ľudia zarábali, tam nás tie peniaze lákali. No, aj som zarobil, keď som prišiel prvú výplatu, tak to bolo na staré peniaze hruba peniazy, to sme ani skoro nevedeli prečítať, ale si tak zhruba počítam, že to bolo vyše 200, alebo ja neviem, 300, alebo koľko to bolo na tú výplatu. No, skrátka tých peniazí boli hruba, presne, už nepamätám presne, jak to bolo. No, takže tam boli progresívky a na tie progresívky bolo určité peniaze. Tie peniaze vstúpali vtedy, keď napríklad ten pás bol určený za mesiac spraviť. A keď sa spravil skorej, tak tie peniaze dali všetky, čo bolo určené. Takže ľudia sa snažili čím skorej spraviť. A nám pozdejšie sa podarilo za 15 dní vzdúriť, za polovicu. My boli potom aj odmenení. No, stamtade som odišiel a išiel som, potom ešte po baňoch sme sa pustili. Železorudne bane na Hlipčiku, tam sme robili, po Hrelci nás bolo, Dubec, bol tam ako vedúci, no, tak sme tam robili ale to bola tá baňa taká škodlivá. Tak stamtade sme odišli a ku Jachimovcov. Jachimovské bane robili vo Spiskej. Pri Jachimovských banách tam robili vo Spiskej. No to bola Spiska, to tam robili pri baňach. Stamtade, keď sa to zlikvidovali potom tú Spisku, a že môžeme ísť len už do Jachimova, lebo to len preskum bol. Tak my sme už nechceli ísť do Jachimova, tak našiel som si robotu pri elektrárniach. Tam som začal robiť pri elektriky. Dolňaky sme elektrizovali. No, dolňaky sme elektrizovali tam po dolňakoch okolo samých hraníc. No, a potom som išiel na školenia, ale ešte predtým robil som vyše 2 rokov a zle sa mi stalo. Zlamal som si nohu, lebo jak som chodil po rebríkoch, tak sa rebrík zlamal a zlamal som si všelku nohu. Tak už potom som nemohol chodiť, tam ma dali do skladu veľkého, tam sa robil skladníka. Tak ja som dostal odznak, ešte však vtedy Praha, no, jak sa hovorila, dávala tieto odznak partizánsky vydali. To taký partizán a taká toto medaila. Partizánsky odznak to bol. A dávali nám, jak sa hovorí, peňažne po 20 000 nám dali, keď sme, lebo nás vyplácal Nebohý Klušák, Geco. No, a on robil takéto. Aj 255. A 255 som si vybavil, no, vtedy už Bratislava vybavovala, 255, no, aj ešte to som zabudol povedať. Zišiel som sa s mojím veliteľom, no, čo bol pri partizánoch, na námestí v Brezne. A pamätáte si meno? Helebrant, bol z Hornej Lehoty. A Čornovýho, no a obyčajne, keď sa stretne taký po pár rokoch, tak Čornovýho, tak idem na vojnu. A on mi hovorí, ale máš všetky papiere vybavené? Tam mám. Ty by si nemal ísť, on mi hovorí. Keď
keď mi to dal toto, tam mi povedal, choď, keď máš všetky papiere, vtedy boli doplňovák v Tisovci. Choď si tam vybaviť, aby si nešla na tú vojnu. No tak som išiel potom do toho Tisovca a prídem tam, chlapi sedeli, no, ako v kancelárii a hneď som im povedal, o čo ide. A oni hovoria, a kde si bol doteraz? Mi jeden hovorí, no, teraz som sa dozvedel. Nevedel som o tom. A druhý hovorí, no, spravíme dačo, ale dačo za dačo. Tak už keď dačo za dačo, tak som išiel potom, vtedy bol džin v mode. Kúpil som džinu im aj salami. Chutilo Slovákom aj už aj vtedy. Chytil papiere, čo som mal na ísť. Lebo Jožo Krešák sa tešil, že pôjde so mnou. Mali sme dlhšie ísť. Keď som mu povedal, že neidem už, tam už nebolo dobre. Neboli. No. Chytil povoláci rozkaz, podrapal, a môžete ísť domov. To reku sa mi páči. No tak keby som nebol stretol, to bol jedno šťastia. Bol by som odskakal. A už som potom poradil aj druhým. Odslúžili, jasné. Aj druhým som poradil, že čo máme robiť. Lebo to nikto nevedel. No, že máme, jak sa hovorí, keď máš všetky papiere, že nemusíš ísť ako rukovať. Tak vtedy sa mi to podarilo. No, dobre, to... No neviem ešte. Tomu ešte by som chcel potom, že samozrejme potom sa vytvorila tá zložka naša fašistických bojovníkov, čo je, ak ste vstúpili do toho, keď okolo toho, aby sme... To sme vstúpili len, ak sme však prišli, už sa zapojilo. Sme chodili na schôdze a takéto. A pamätáte si, ak to bol prvý predseda, aby sme tu nevedeli? Ondro Praško. Praško? Hej, no on to dirigoval všetko, no. Tam sa zavedli, no. A ja som potom išiel už robiť do Mostarní, tam som zase už bol vedený, už v Mostarní som bol už ako vedený, lebo tam bolo všetko. Aj v strane som bol tu vedený, áno. No. Takže som odrobil v Mostarní vyše 30 rokov. No, v Mostarní som vyše 30 rokov odrobil. No, robil som posledne už aj predáka v Mostarní, lebo som bol, jak sa hovorí, preškolenec, elektrický preškolenec. Dali ma na školenia, no a som zložil skúšky, tak už potom som robil aj, tak mi koľko razy hovorili, že preškolenec robí predáka, tak robil ako ty. A ešte sa vás chcem spýtať, máte aj vyznamenanie? Štátne vyznamenanie aj z SPB? Z Mostarní. Ale myslím aj, a samozrejme, dobre. Štátne vyznamenanie som dostal ako od prezidenta. Áno, no. A v organizácii SPB myslím, že tiež ste dostali, boli ocenení za zasluhy a tie roky, čo ste trávili proti fašistickým bojovníkom. Dostali ste medaile, myslím aj... To mal som, ale vtedy sa tak... Aj teraz myslím, že druhej triedy. Vtedy sa tak nedávali medaile, čo ja viem. To bolo také ešte, lebo to ešte boli dve organizácie. Jedna partizánska a druhá protifašistická, jak sa hovorí. No, tak my sme ešte furt patrili ku partizánom. No, ale oni nám nedávali žiadne nič. Vtedy žiadne medaile nedávali nič. Lebo to bolo len, jak sa hovorí, v začiatku, to ešte, a potom sa to už dalo dokopy. Tá organizácia, čo už nebola len partizánska, ale protifašistická organizácia. No, ale spolu bola, partizáni sme boli zvlášť, mali sme organizáciu. Aj kancelária, on bol ten, čo spomínam, Helebran, on bol ako predseda okresu. Áno. No, partizánom. A ešte sa tak chcem spýtať spätne, že či si pamätáte, alebo kto také asi najväčšie
aké ešte zaslúhy, ako máte, že kto pri tých partizánoch, alebo či dačo vám o tej Bielikovej brigáde vy ste to... My sme boli nie pri Bielikovi, my sme boli pri Jegorovi. Pri Jegorovi. Jegor to bol Rus. Áno, áno. To bola druhá partia, ak sa hovorí. Samozrejme. Tak oni nedávali vyznamenanie veľké, ja neviem, no. To bolo také, ako by som povedal, bojovalo sa, ale neviem, či ktorému tam dávali vyznamenanie, či nie. Neviem o tom vôbec. Asi samozrejme, lebo v tom to ešte nebolo také... Nebolo to ešte také... Čisté, že kto všetko, bola taká asi aj nedôvera. To bolo také kadejaké, no. Ale však oni Rusi, to vie, aké mali toto poriadok. Lenže oni nás to vedli, celý toto partizánsky boj, oni nás. No, ja som sa oženil naraz po fronte v 49. No. A hneď sme mali syna, tak sa povie. No. A druhého syna už potom pozdejšie spravili, lebo ona mala problémy. Mala spadnutý žalúdok. Áno, manželka. Tak je bola, ale potom sme už ako druhý syn prišiel pozdejší.